Milí fanfonisti, vítajte na stránke www.fanradio.sk. Ako sa na mňa pozeráte, sľuby plníme. Tretí týždeň v tom istom a ideme naozaj silno do toho. Ďakujeme za predchádzajúce slova, trošku sme sa zapotili. A toto bude ďalšie, ktoré budem musieť Adele ukázať. Sukničkár. Prečo práve ja mám toto ukazovať? Už presne viem, ako to ukážem. Adel, dávam ti na toto 20 sekúnd. Lebo som silný v tom. Si žeriál. Ale koľko slovoče? Boh. Ďakujem ešte, že Adonis to vynechaj. Hej. Sukňa, mini sukňa. Sukňa. Suknička. Peťa, hovoril som, že nedávam 30 sekúnd na to. Poznám je jak topánky. Tak prepáč, skôr ja teba. Tak ja neviem, ako sa to tak ako viem, aj, sa, aj pomalšie sa viem ako maznať, ale... Dobre. S tým zadkom. Len potom priradiť tvár, to už je problém. No, pracujme. Ahoj, ahoj. Aha, dobre, nežná revolúcia. Ja som predtým povedala, a to minulý týždeň slovo, ktoré som... Aha, dobre, nežná revolúcia. Tak čo dnes máme na sklade? Ťažké, koľko mi dávaš sekúnd zhruba? 3 minúty, hej? Tak ti 10 sekúnd. 10? Uh-huh. Tak teraz musím fakt naštartovať asi svoj mozog. Uh-huh. Víťazstvo. Dve slova. Spojené dohromady. Víťazstvo. Victory. To dve slova. Dnešná revolúcia. Zing, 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 zing. Bam! Nedostanete. Dobre, počkaj, ale správame to už tak, že už budúci týždeň sa prezlečme. Hej. Prezlečeme sa budúci týždeň skôr sesi? Chcete to alebo nie? Áno, okay. Prezlečieme sa. Dobre, tak... S novým oblečením a s novým elánom sa vidíme opäť o týždeň. Ahojte.